kto už niekedy bol v tomto podzemí, tak ho spoznáva, a kto nie, sa sem dostane na najbližšej potulke mestom. A sme na správnom mieste, pretože tu sú obrazy velikánov Košíc. Napríklad Antonia Suš. My si ukážeme nielen tieto obrazy, ale vám aj povieme, kde jednotliví autori bývali, akým spôsobom tvorili. Naša potulka bude mať viac než 20 zastávok a predstaví vám gotické, barokové i renesančné umenie, ktoré sa dá nájsť v Košiciach, a nezabudneme ani na slávnu košickú modernu. Príďte na potulku mestom, najkrajšiu a najfarebnejšiu, akú sme kedy robili. Témou sú maliari Košic a maliari z Košic.